Nie, ale fakt ma boli. Takže čaute všetci. Prečo? Chystáme sa. Hovor. Ty hovor. Čaute všetci. Čaute všetci. To je kako to nezme. Pozývame vás všetkých do Chodče 12.7. na chodčanského siláka, kde budú takí siláci ako určite lepší ako oni. A budeme tam aj my. Don't skip leg day.